Ľudia, takže máme tu po Vianociach a verím, že sa vám všetkým splnilo aspoň jedno prianie, však veríš aj ty. Hej, ja som Fej, čaute ľudia. Čo si dostal? Príľbu, novú kovku, no novú to som si ja sám kupoval a príľbu na motorku. Ľudia, a teraz uvidíte môj darček, ktorý mi spravil hrozne veľkú radosť a je to táto BMX-ka. No teraz mám mi obidva BMX klub. Hej. No Alex, ale ten šrot, tak to každý vie, že nie je najlepšie BMX-a. Alex má takú trocha horšiu. A troška ďakšiu, takú styrtovnovú BMX-u. Môže to. A ľudia, nejdeme stále a nadvíhame to strašne nazad, lebo je to BMX. No, už skoro dal, takže ja vám teraz moju BMX-ku predstavím. Dobre ľudia, takže tu môžete vidieť volant s dvomi brzdami, predné zadné kolesa bez rozdielov, brzdy, pedále, kotúč, sedlo, nálepky od Alexa 2, od značky Befly a od zapisu športu. Ľudia, majte sa všetci radi, sú sviatky kľudu, prežierania sa. A preto ľudia, Boli raz sa tento rok, ktorý býva akože niekde v Bratislave. Sa rozreval kvôli tomu, že dostal že PlayStation, Nintendo Switch a to PlayStation 5. no dobre, takže ľudia, vrátime sa k veci. Nezabudnite nám do komentárov napísať, že teda napísať alebo poslať fotku, že čo ste dostali vy. A určite dajte like a odber. Blížime sa k tej 300-ke. Hrozne radi budeme, keď to dosiahneme. A na Silvestra bude na 98% bude špeciál. Ale dajte ten odber i hneď ho tam zakliknite dole a do toho like. Takže chceš niečo povedať na záver? Dajte odber a majte sa všetci radi. Áno, hlavne aspoň tento posledný týždeň pred Novým rokom. Sviatky sa síce už skončili. Kupujte petardy. Hej, na Silvestra, lebo za chvíľu sa všetko vypredá. My máme 2 raketky, ja mám, ty máš. Ja mám asi 40 petard, no málo. Bude špeciál, ako to všetko odpáli.